takzvané Muscle Brinzov a dneska si tam nového videa. Dnešné video bude také špeciálne, pretože si niečo povieme o takom inom serveri, není ani modovaný, ani nič, ale je totálne špeciálny video, špeciálne funkcie a tak sa môžeme vrhnúť na to. Takže ako prvú vec by som vám mal povedať, aké minihry sú tam. IP je tu, môžete sa sem napojiť. A je tu napríklad Knockback FFA, Kit PvP, Mini Aniran, Survival Classic, tomu sa dneska budeme venovať, Survival Earth, One Block, Gun Game a komunitná mapa. Tých hier je dohromady 8 a je to v podstate veľmi dobrý server, však uvidíte. Dívajte sa, keď si pripojím napríklad na Survival Classic, tak by sa mi mal načítať Resource Pack, ale to sa mi nenačíta. Sú tu rôzne príkazy ako lomeno home, lomeno lobby, lomeno warp, lomeno pv a tak. Ja pôjdem do svojho domu a musím vám ukázať moje mesto. Takže, ja si na tomto serveri stávam proste svoje mesto. A to mesto vyzerá nejak takto. Musím vás s tým priesť. Takže, ako najprv, tu je proste moja farmička, tu proste si pestujem rôzne svoje veci, tu je môj barák, moje skladisko, toto. Potom, tu má nejaký typek proste barák, si ho rezervoval. Potom, to je prekvapivo ďalší barák. Prekvapivo, ty vole, ďalší barák. Tu má môj kamarát Slepice. A tu je môj rybársky kútik, doly. A proste v tomto mestečku mám veľa. Ak chcete, môžete si to tu stopnúť, pozrieť, čo tu všetko mám. Pomohli mi s tým aj dvaja kamaráti, za čo veľmi ďakujem. A tento server je špeciálny, hlavne preto. Oni sú tu také špeciálne veci, napríklad, že vánočný meč, waflový krumpáč, kočičí sekera a tak. A oni majú špeciálne enchanty, napríklad meč má sharpness 6 a kto vie, tak proste to nejde získať v normálnom Minecrafte, alebo aj krumpáč má efficiency 6 a ťaží brutálne rýchlo, to isté aj lopata a sekera. A ešte tu sú také špeciálne enchanty, napríklad Jelly Legs, to robí, že napríklad pôjdem z hociaké výšky, dám skôrne aj preč elitru a nič sa mi nestane. A to je strašne cool na tomto serveri, ešte majú custom textúry, tie veci a tak proste, to je úplne dobre, kámo. Ešte napravo, to ste si už mohli všimnúť, je hodnosť, to je, že či mám VIPčko a tak. Potom sú tu peniaze. Za peniaze sa dajú kúpiť rôzne veci v shopoch a tak, takže je tu ekonomika. A za kredity, keď dáte lomeno VIP, tak si môžete kúpiť napríklad dinosaurie kľúče, VIPčka, tak. Vlastne je to aj backpack, keď dáte lomeno backpack, tak tu máte. Ešte je tu brutálne veľa hráčov a práve je to taký event vianočný a môžu tu byť ranky Santa. A keď dáš lomeno warp, teda lomeno spawn, tak vás to presunie na tento nádherný spawn, no nehovorte, že není hnusný. Úplne gigantický je, úplne najlepší. Sú to taktiež aj modované figurky, napríklad tu je Raichu, Groot a tak. Potom sú tu skoro každú hodinu, možno dve,
o také špeciálne bloky a podľa toho, koľko ich vyťažíš, tak takú dostaneš odmenu, čo je veľmi dobré. Ešte tu je napríklad event Triberská súťaž, to je napríklad teraz, potom sa ku tomu vrátime. Potom tu je lomeno Warp bedny, tu môžete otvárať rôzne bedny a tak, nedoporučujem, počkať čo? To je napríklad hlasovacia bedna, tu získate tým, že budete hlasovať za server a tak, proste veľmi špeciálny server. A ešte, tu je taký event, proste, že ty zbieraš darčeky, vidíte v chatu, že tento darček som našiel, takže ja ho nemôžem znova zobrať, ale keď ho zoberiete, dostanete 1000 peňazí alebo niekoľko kreditov. A to vlastne dať kredity a to si môžete niečo kúpiť. A keď ich pozbierate 21, tak dostanete VIPčko. Takže teraz to je dobré hrať, ten Darkup. Ešte je tu taktiež lomeno Market. Lomeno Market, tam sa predávajú všelijaké veci. Ja na veľa vecí úplne peniaze nemám, ale to je jedno. Proste tak. A teraz sa môžeme vrhnúť ku tomu rybáreniu. Ja mám v backpacku špeciálny prúd, ktorý má lure 5 a Lack of the Sea 6. Ešte má Snap 2, ale to už je úplne jedno. Hlavné je ten lure a Lack of the Sea. To je teraz, keď napríklad, teraz asi viete, že lure proste budem rýchlo rybariť a tak. Ale teraz, keďže je ten event, tak ja nerybárím ryby, ale dívajte si, čo rybárím. Ja rybárím špeciálne ryby, ktoré majú centimetre a tak. A potom na lomeno MF Shop ich môžem predať za docela celkom dobré peniaze. Napríklad ja tu mám aj tú zónu, kde proste keď je rybarenie, tak si dám iba autokliker a tam automaticky rybarím. Keď to všetko pozbieram, budem mať peniaze okolo 2000, takže to sa vyplatí. Ešte ti môžu padať epické návnady a tak, a to si môžeš dať na prúd a to zvyšuje šancu, čo dostaneš. Čo by som ešte tak povedal k tomuto svetu. Ešte tu mám napríklad môj pozemok hlavný. Tu mám takú mini vesničku a tu je ešte taký môj druhý barák. To je také kráľovstvo. Tom som robil, tom si neprenajal. A ešte, jak ste mohli vidieť na spawne, boli figurky. Tých môžeš položiť fakt. To je dobrý server. A to by bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Pokiaľ dajte like a odber. A ešte taká posledná finálová vec, musím vám povedať, je to strašne veľa tých helperov a adminov. A tak ja sa s vami lúčim. Tak čus.